Wilhelm Hinnerman, aj diabol pred ním kapituloval. Číta Igor Šabek. Načítané v Levoči roku 1995. Prvá kapitola. Podivný host. 1770. Pod nohami im vržďal sneh. Ľadový vietor im nemilosrdne šľahal do tváre. Kde si vzlietol krdeľ krákavých vrán a stratil sa v strašidelne bledom svetle. Je na čase, aby sme našli dajaké prístrešie, dýchčal starší z dvoch kráčajúcich a pritiehol si svoj otrhaný kabát, aby sa ochránil proti snehu a zime. Čo skoro bude noc? Áno, nad Francúzskom sa zotmieva, odvetil spoločník, asi 20-ročný muž, ktorý mal na trapistickom mnížskom rúchu pripetý medený kríž a na opasku zavesený ruženec z veľkých drevených zrn. Bláznovstvo, mrmlal starý v tuláckom obleku a vrhol na druhého mrzutý pohľad. Všade sa zotmieva nielen nad Francúzskom. Prv, než prídeme do Lyonu, neuvidíš si ani ruku pred očami. Mladší neodpovedal. Jeho pery sa ticho pohybovali, kým pravou rukou preberal prstami mohutný ruženec. Do paroma, ty si nudný spoločník, mrmlal nahnevane starý. Z teba treba každé slovo ťahať kliešťami. Musel byť prekliato vyhladovaný ten kláštor, z ktorého ťa tí tvoji svätí bratia vyhnali. Si len kosť a koža. Chcel sa smieť, ale zmocnil sa ho suchý a chrapľavý kašel. Zatiaľ pesť a tlkol sa do zadýchčaných prs. Tu vnútri je to všetko na nič. Znova sa mlčky brodili snehom jeden vedľa druhého. Nemá zmysel ísť do Lyonu, začal znova starý. Ba do mesta je to príliš nebezpečné pre obidvoch. Ak nás žandári pristihnú pri žobraní, odvedú nás na galeje. Na 3 roky ma reťazami pripevnili na galejnícku loď, lebo som v Tulóne žobral o kúsok chleba. Ak nemáš ani groša, aby si si niečo kúpil, môžeš aj skapať, kamarát. Ináč ťa zdrapnú a zavlečú na galeje. Najprv na 3 roky, potom na 9, a ak ešte ostaneš nažive a budeš mať odvahu poprosiť o niečo pre svoj škrkajúci žalúdok, budeš veslovať na galejách až do posledného dychu. Tak je to teraz v našom slávnom kráľovstve. Ale ty ma vôbec nepočúvaš. A zda si myslíš, že ťa tvoj zbožný habit ochráni pred galejami? Videl som pri veslách viacerých ostrihaných ako ty. A bič im švihal po chrbte takisto ako druhý. Kašel mu znova vytrhol slovo z perí. Vyplúval do snehu krv a len čo sa mu dých vrátil, divoko preklínal. Prišli naraz cestie. Starý známahu prečítal nápis. Dardili, 3 kilometre. Tak ďaleko ešte prídeme. Bez slova zabočili na cestu vychodenú mnohými vozmi. Bolo celkom tma, keď vošli do detiny. Z jedného z prvých domov dopadol na hrboľatú cestu matný svit. Tam je svetlo, povedal mladší. Pes zaštekal. Hádam nás znova neodoženutou beštiou, mrmlal starý, ale potom zabúchal svojou hrčovitou bakuľou na zatvorenú bránu. Trvalo to dosť dlhú chvíľu, kým počuli kroky zvnútra obytného domu, postaveného z hliny. Brána sa trochu poodchýlila. Osvetlila ich lampa. Potom sa brána otvorila do korán a asi 15-ročný chlapec si ich skúmavo prezeral v lúčoch svetla. Starý začal odriekať podľa zvyku tulákov Otče náš a potom poprosil o prístrešie. Chlapec nedôverčivo hľadel na jeho jazvami zohavenú tvár. V tých dňoch sa vo Francúzsku potlkalo veľa zbojníkov a lotrov. Keď mu však pohľad padol na vážnu peknú tvár mladšieho v rehoľnom rúchu, pokývol, vpustil ich dnu a uviedol ich cez udupanú hlinenú podlahu do kuchyne, skadiaľ vychádzalo svetlo horiacich borovicových triesok. Sadnite si, prosím, ukázal mladík na lavicu. Matka je ešte v maštali pri dobytku, zavolám ju. Mali sme šťastie, vzdychol si starý s úľavou a sadol si.
Čoskoro sa vrátil mladík so sedliačkou, ktorá priniesla vedro mlieka. Niekoľkými slovami privítala hosťov a začala sa vrtieť okolo kozuba. Medzi tým prišiel aj sedliak, prezrel si pozorne obidvoch cudzincov prenikavým pohľadom a pokývol im hlavou. Tulák chcel znova začať odriekať svoj očenáš, no sedliak pokrútil hlavou a povedal: "Nechaj to. Očenáš nie je žobrácka modlitba. Vítajte v dome Pítra Viania." Potom si mlžky sadol za dubový stôl. Mladík priniesol zaplné náručie bukového dreva, aby priložil na oheň. Sedliačka postavila na oheň hrniec mlieka, rozkrájala veľký kus slaniny a vložila ho do panvice. Starý sledoval jej prácu zvedavými pohľadmi. Ten v rehoľnom ruchu však sedel ponorený do seba. Ani oči nezdvihol. "Ste mních?" spýtal sa napokon sedliak, keď ho chvíľu pozoroval. "Bol som novicom, utrapistou v Sept Fons," odpovedal zdvihnúc oči. "Prepustili ma pre slabé zdravie. Nechali mi však rehoľné rúcho, lebo som ich o to prosil. Teraz putujem do Ríma." "Do Ríma?" vyletelo z úst udivenému mladíkovi, ktorý sa mimovoľne priblížil. "Myslíte, že nájdete v Ríme nejaký kláštor?" opýtal sa pochybovačne sedliak. "Nemôžem dúfať, že ma príjmú." "Čo teda hľadáte vo večnom meste?" "Boha a jeho milosť." "Tak hľadáte to, čo by sme mali všetci hľadať," prisvedčil sedliak. "Časy sú zlé." "Hej, časy sú zlé," zamiešal sa do rozhovoru tulák. "Celá krajina je plná chudoby a biedy. Na okolí sa potulujú zástupy vyhľadovaných, hoci žobrákov odvláčajú na galeje, ak len nenájdu niekoho, čo by sa za nich zaručil. Ako môže žiť chudobný, ak sám kráľ zdanil soľ a chlieb? 17 sú stojí funt soli, to je spravodlivosť." "Máte pravdu," vzdychla si sedliačka. "To je nespravodlivosť a hriech zdražiť chudobnému človekovi to najpotrebnejšie." "To je satanská hra, čo s nami vyvádzajú," rozhorlil sa starý. "Nie je to tak iba so soľou," prisvedčil sedliak. "Pán farár hovorí, že v Paríži chcú teraz odstrániť našu svetú vieru. Vraj povstali s tým muž, ktorý sa nazýva Božím nepriateľom a chce zničiť cirkev. Vo svojom hneve, nenávisti a posmechu nešetrí ani kríž nášho pána, ani najsvetejšiu sviatosť. Jeho priatelia ho nazývajú Luciferom. Zabudol som jeho pravé meno." "Menuje sa Voltaire," spomenul si chlapec. "Tak ho nazval pán farár v kázni." "Áno, máš pravdu, Matúš," prisvedčil uznanlivo sedliak svojmu synovi. "Čo sa len stane s Francúzskom, ak sa vysmievajú ešte aj zo svätého evanjelia? Niektorí hovoria, že treba všetko rozbiť, ak to má byť potom lepšie," povedal tulák, hľadiac do zeme. "Pochodil som celú krajinu a počujem tu jedno tam druhé. Cesty sú plné ľudí, vojenských zbehov, žobrákov, cigánov, pašerákov, soli a zbojníkov, aj túlavých študentov. Veľa sa o tom hovorí v krčmách a stodolách, v ktorých sa uchyľujú do bezpečia." "A čo hovoria?" vypytoval sa sedliak, zdvihnúc oči. "Nuž, vraj všetko bude vo Francúzsku inakšie. Niektorí hovoria, že prídu skvelé a pekné časy, lebo na miesto farárskych povier osvieti krajinu rozum filozofov. Príde vraj doba čistého ľudstva. Potom už nebude galejí, žalárov a hrdelných súdov, nejaké násilenstvá a nejaké dane. Vraj šľachtic bude nazývať sedliaka svojim bratom a nijeden chudobný nebude musieť viac žobrať." "Ja som neučený človek a neviem nič o filozofoch," prerušil ho sedliak nahnevaným hlasom. "Ale nakoľko viem, bez Boha a jeho prikázaní ani človek nemá nejakú nádej. Bez Boha niet na zemi ani šťastia, ani pokoja. Kto sa nebojí Boha, nemôže ľuďom dať raj, o ktorom vytárate." "Ho, to nie sú moje slová, to nehovorím ja," odvetil rýchlo starý a škúlil po slanine, ktorá sa škvarila na panvici.
To hovoria niektorí v nocľahárniach pri cestách. Iní zasa hovoria celkom ináč. Vraj príde čas hrôzy. Všetky rieky budú červené od krvi. Kňazov pozabíjajú na schodoch kostolov a šľachticov udusia a potom upražia v horiacich kaštieľoch v zámkoch. Bohatých a mocnárov prikovajú na galeje a tí, čo boli včera otrokmi, budú nad nimi plieskať bičmi. Kto dnes nosí korunu, zajtra už nebude mať hlavu, aby si ju na ňu položil. Nechajte to. Nechcem to viac počúvať. Skočil mu sedliak do reči. To sú rúhania, čo hovoríte. Ja hovorím iba to, čo sa po krajine hovorí, bránil sa zarazený tulák. Matúš, choď a zavolaj na večeru, rozkázala žena mladíkovi, ktorý tam stál s otvorenými ústami a vybaľoval oči na bývalého trestanca z galehy. Chlapec nemusí všetko počúvať, dodala, keď sa mladík váhavo vytratil. A čo na to všetko poviete vy? Vyzval sedliak do reči muža oblečeného do trapistického rúcha. Vážny host sa prebral zo svojich myšlienok. Potom sotva počuteľným hlasom povedal. Keď na neho položili ruku, povedal. To je vaša hodina a moc temnosti. Musíme sa modliť. Nepočúvajte ho, nemá všetko v hlave v poriadku, chichúňal sa starý a žmúrkal na sedliaka. V tom vstúpil Matúš so svojimi štyrmi bratmi do kuchyne. Ako boli navyknutí, úctivo pozdravili hosťov, lebo rodičia ich naučili vidieť v každom chudobnom Božieho priateľa a posla, i keď prišiel v handrách. Pred jedlom sa postojačky pomodlili a sedliačka spravila znak kríža na chlebe. Potom obslúžila najprv oboch hosťov a ani jedno z detí nezačalo jesť, kým hostia nespravili prvý hlt. Potom samozrejme jedli s veľkou chuťou. Počas jedenia nikto neprehovoril ani slova. Tulák hltavo pchal do seba slaninu a chlieb a náhlivo chlípal teplé mlieko. Keď sa chystal opäť niečo povedať, sedliak mu v tom zabránil pohybom ruky. Po jedle sa poďakovali Pánu Bohu. Potom si všetci kľakli pred krížom na stene a začali sa modliť bolestný ruženec. Po poslednom zdravase deti zaželali rodičom a hostom dobrú noc a ticho vyšli z kuchyne. Pripravím im na spanie, povedal Matúš pri dverách. Dobre, prisvedčil sedliak. Po chvíli mladík znovu vstúpil dnu a oznámil, že všetko je pre hostov pripravené. Zaiste ste unavený z dlhej cesty, obrátil sa sedliak na cudzincov. Môj chlapec vás zavedie na lôžko. Matúš ich zaviedol do pekárskej dielne a ponúkol im na ešte teplej peci dobrý slamník. Bigotní ľudia, mrmlal starý, keď si ľahol. Ale slanina bola dobrá. Ten druhý neodpovedal. Ešte oveľa skôr, než sa rozhodnilo, bývalý trapista vstal. Matúš, ktorý práve vyšiel zo stajne, kde spával pri zvieratách, sa na ňo zadivene pozeral. Pane, ešte zavčasu, povedal. Nikdy nie je zavčasu, aby sme sa modlili, odvetil druhý. Potom sa pýtal na cestu do kostola. Potrvá to ešte dobrú hodinu, kým príde kostolník a otvorí. Rád počkám pred dverami Božieho domu, usmiel sa pútnik. Mladík pokrútil hlavou a hľadel za ním. Slnko stálo už vysoko na nebi, keď sa cudzinec vrátil. Váš spoločník už odišiel, oznámil mu Matúš. Nechcel na vás dlhšie čakať, ale poďte, matka vám odložila raňajky. Host potichu jedol ponúknuté jedlo. Prišiel sedliak, aby sa s ním rozlúčil, zatiaľ čo mu sedliačka vložila do žobráckej kapsy jedlo na cestu. Cudzinec, povedzte mi predsa svoje meno, prosil sedliak, keď mu podával ruku na rozlúčku. Benedikt Labre, odvetil. U trapistov ma nazývali brat Urban. Sedliak chvíľu váhal. Nemajte mi to za zlé,
Nemám vo zvyku veľa sa vypytovať, odkiaľ a kam idú tí, ktorých bieda privedie do môjho domu, ale od vás by som to rád vedieť. Hľadám Boha na miestach jeho milosti, odpovedal cudzinec. V Paris, Le Monial, som sa modlil v kaplnke, kde náš pán rehoľníčke Margaréte Alcoque zjavil tajomstvá svojej lásky. Plamene jeho srdca musia horieť v noci, ktorá prichádza na Francúzsko. Myslíte na časy hrôzy, o ktorých sa všade hovorí? Musíme sa modliť a konať pokánie, lebo moc temnoty je veľká. Božie svetlá hasnú a diablové lampy budú horieť miesto nich pred oltármi. Potom príde jeden, ktorý poniesie vo svojich rukách Boží oheň. On znova zapáli sveté lampy. Jeho zbožná jednoduchosť bude svietiť silnejšie než všetka múdrosť filozofov, lebo ruku, ktorá poniesie ten oheň, pomaže Boh. A ľudia sa vydajú na cestu a budú ho hľadať ako tí, čo s tmy idú v ústrety svetlu. On bude Boží fakľonos a strávi sa tak ako oheň, ktorý sa spaľuje. Pane, hovoríte záhadne, ozval sa s údivom Vianney. Hovoríte ako ten, čo predpovedá skryté veci, stiazda prorok? Ja som iba pútnik na biedných cestách. Všade hľadám toho, ktorý má priniesť svetlo do noci. Modlím sa na každej ceste, lebo Boh môže po nej priviesť k nám svojho posla a požehnávam každý dom, lebo Boh v ňom môže vzbudiť svojho posla. A koho myslíte? Pýtal sa sedliak zmeteno. Na Božieho svetlonosa. Na svätého kňaza, ktorého nám pošle Boh. Odpovedal Benedikt Labré a v jeho očiach zablíslo podivuhodné svetlo. Tak požehnajte aj môj dom a všetkých, čo v ňom bývajú, prosil Vianney, vnútorne hlboko vzrušený. A Benedikt Labré, pútnik Božej milosti, ktorého cirkev už prijala do zboru svojich svätých, požehnal dom Petra Vianney. Keď si Matúš, najstarší syn sedliaka, kľakol, svetcová ruka dlho spočívala na jeho hlave. To sa stalo jedného zimného rána roku 1770. Svetec v zapadnutej dedinke Lyonského hornatého kraja požehnával toho, ktorý sa z Božej vôle mal stať otcom svätého kňaza, ktorého Boh mal poslať Francúzsku. V sedliackom dome v Dardilly nikdy nezabudli na toho mimoriadného hostia. A ani pútnik v mnížskom rúchu nezabudol na toto stretnutie. Z večného mesta poslal Petrovi Vianneyovi list, ktorý sa v rodine roky a roky úctieval ako drahocenná posvetná vec. V knihe dejín sa prevracali listy jeden za druhým. Rok za rokom vpisoval do nich svoje tmavé číslice, hovoril o biede, úzkosti, hlade a vojne. Stále sa zväčšoval počet bedárov, ktorí klopali na dvere Petra Vianneya. Z roka na rok stále viac stlačilo jarmo ťažkej práce, ktoré ťažilo videdencov osudu. Nové dane vynašli na dvore zvrhlého kráľa, aby mohol pokračovať karneval, ktorý sa slávil v prepichu a hýrení. Neúroda priniesla do krajiny hlad. Stodoly ostali prázdne a na jar chýbalo osivo, lebo bieda a hlad strávili aj posledné zrnko. Biedný národ mohol živoriť a na smrť sa utírať, len aby sa v zrkadlových sieňach Versailles poháre mohli plniť na oslavy bez konca kraja. Je pravda, že nechýbali ani takí, čo predpovedali poslednému fašiangovému vyčíňaniu popolcovú stredu. No páni na kráľovskom dvore a v šľachtických zámkoch mali aj na také zlovestné hlasy iba jednu odpoveď. Čo nás do toho? Po nás nech príde potopa. No tu i tam už zasiahla rozhnevaná Božia pesť prv, než prvé vlny krvavej blčiacej pomsty dosiahli pobrežie. Istého jarného dňa roku 1774 zomrel Ľudovít 15. vlastnými poddanými preklínaný kráľ Francúzska a zanechal svojmu nešťastnému vnukovi smutné dedičstvo. Ruky nového panovníka Ľudovíta 16. ostali čisté uprostred skazy kráľovského dvora. Dali mu meno
Désirée a mnohé krajiny ho skutočne pokladali za vytúženého, ktorý sa postará o právo a poriadok a odvráti hroziaci osud. Ale napriek všetkej jeho dobrej vôli chýbala mu sila a sebadôvera, aby odolával vplyvu svojho neblahého okolia. Keď sa o 4 roky neskôr svet znova skvel v pôvabe kvetov, Voltaire, prorok bezbožnosti, zomrel v záchvate zúfalstva. Bol to ten istý rok, v ktorom si Matúš Vianney, dedinský mládenec z Dardilly, priviedol od oltára nábožnú manželku Máriu Belisovú. Zdalo sa, že nad Francúzskom opäť vychádza žiarivé slnko šťastia. Po boku severoamerických štátov Francúzsko dokončilo slávnu vojnu proti pyšnému Anglicku. Stálo ako veľmoc, ozdobené slávou osloboditeľa. Pôžičky priniesli do krajiny mnoho miliónov. Ľahkomyselne sa zabudlo na to, že nimi sa ťarcha dlžôb ešte zväčší. Ľudia obdivovali nové zázraky, ktoré vytvoril duch vynálezcov. Zdalo sa, že sa splní starodávny sen ľudstva. Poprvý raz sa ľudia vysmievali príťažlivosti Matky Zeme. Keď sa jedného jesenného dňa 1783 vznášal nad strechami Paríža balón, bolo počuť hlasy, ktoré dôverne ohlasovali, že nepotrvá dlho a duch bádateľov a učencov zdolá aj smrť. Kaliostro, umelecký kúzelník, predával po uliciach francúzskeho hlavného mesta vodu, čo sľubovala večnú mladosť. Liečilo vymyslené choroby a sľuboval záchranu pred smrťou tomu, kto bude nosiť na srdci jeho obraz. Ale práve v tých rokoch si smrť brúsila kosu na hroznú žatvu a keď si ju nasadila, podvodník Kaliostro, ktorý sa opovážil postaviť sa jej na odpor, bol odsúdený na doživotný žalár. Boh však neotiahol celkom svoju ruku od národa, ktorý si svojimi premnohými zločinmi a rúhaniami zvolával na seba jeho hnev. Prišla nová jar a do kolísky sedliackého domu v Dardilly vložila dieťa. 8. mája 1786 po dvoch dievčatách a jednom chlapcovi Boh daroval Matúšovi Vianneyovi syna, ktorý mal znova rozžať v celej krajine Božie svetlo. Jeho meno bolo Ján, a pretože ho jeho nábožná matka ešte pred narodením zasvetila nebeskej matke, ako druhé meno dostal pri krste meno matky pána Mária. Ján Mária Vianney bol najkrajším božím darom v tom čase, keď sa vo Francúzsku pripravovala najtmavšia hodina.